and ladies and gentlemen. So firstly, I would like to apologize to my panel speakers. I would like to speak in Slovak because of majority Slovak speakers here in room. So if I can, I would like to switch to Slovak. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Dovolte, aby som sa ešte raz predstavil. Moje meno je Peter Deky, zastupujem spoločnosť ESET, kde pracujem na pozícii riaditeľa divízie služieb. Som veľmi rád, že tu môžem vystúpiť a prezentovať istú službu, ktorá je súčasťou viacerých služieb, ktoré nazývame Cyber Security Services. A táto služba sa nazýva služba Early Warning, alebo teda služba skorého varovania, s tým, že je to úplne nová vec, ktorú sme na slovenskom trhu rozbehli na začiatku septembra. A ako iste viete, alebo dá sa povedať, že už dnes pravdepodobne nikto nepochybuje o potrebe získavania informácií o potenciálnych hrozbách na vaše podnikanie, na vaše organizácie, tak aby ste mohli chrániť vaše aktíva, vaše duševné vlastníctvo. A toto je podporené v rôznych legislatívnych aktoch, ako viete, aj výnos ministerstva financií číslo 55 z roku 2014 hovorí o tom, že teda organizácie by mali vykonávať pravidelné zisťovanie zraniteľností, ktoré sú vlastne tým motivátorom alebo tými prvkami, ktoré sa dajú využiť pri realizácii, pri naplnení nejakých hrozieb. A zisťovanie alebo teda poskytovanie informácií o hrozbách samozrejme prebieha dnes. Vy viete o tom, že sa teda publikujú rôzne zraniteľnosti, zistenia, hrozby, ktoré smerujú z internetu. Takisto aj spoločnosť ESET poskytuje spravodajstvo o aktuálnom škodlivom kóde na svojom portáli virusradar.com, kde hovorí o výskyte škodlivého kódu na teritóriu Slovenska, o tom, aký škodlivý kód je tu zaznamenaný a aké je správanie tohto škodlivého kódu. My sme sa rozhodli ísť v tomto spravodajstve ďalej a namiesto celoplošného informovania o škodlivom kóde, ktorý môže a nemusí zasiahnuť vašu organizáciu, rozhodli sme sa spustiť službu skorého varovania, ktorá našim zákazníkom poskytuje informáciu v prípade, že ich podnikanie je priamo ohrozené cielenou hrozbou. To znamená, že tieto organizácie dostávajú informáciu v tom prípade, pokiaľ škodlivý kód bol pripravený pre ciele v tejto organizácie, to znamená s cieľom narušiť bezpečnosť tejto konkrétnej spoločnosti. Služba Early Warning alebo služba skorého varovania funguje vďaka technológiám, ktoré sú dve v tomto prípade. Je to jednak systém ESET LiveGrid, čo je vlastne systém, ktorý nám poskytuje obrovské zázemie informácií o rôznych typoch škodlivého kódu, ktorý vlastne máme aj vďaka našim používateľom. A ďalej vďaka systému, ktorý nazývame Botnet Tracker, ktorý umožňuje aktívne sledovať tisícky denne, tisícky variantov škodlivého kódu rôznych botnetových rodín. A treba povedať, že samozrejme táto služba je súčasťou teda nejakého komplexu služieb, ktoré my nazývame tiež ESET Threat Intelligence, to znamená poskytovanie spravodajstva o hrozbách z kybernetického priestoru. Čo vám táto služba ponúkne? Ponúka vám v prvom rade
reporty alebo spravodajstvo o cielených útokoch, to znamená targeted malware reports, ktoré vás informujú o tom, ak nejaký škodlivý kód je pripravený teda pre vašu organizáciu, zacielený na vašu spoločnosť, s tým, že vás informuje o charakteristikách tohto škodlivého kódu, o prejavoch tohto kódu. Ďalším typom spravodajstva v rámci tejto služby je tzv. Botnet Activity Report, čo je vlastne spravodajstvo o aktuálnom škodlivom kóde jednotlivých botnetov, ktorý okrem nejakých štatistických údajov o množstve spracovaných vzoriek vás na týždennej báze informuje o Command and Control Servers, to znamená o serveroch určených pre riadenie, pre management botnetových sietí, tak aby ste tieto servery mohli prípadne blokovať, poprípade podniknúť kroky na ochranu voči riadeniu týmto botnetom. A ďalšou výhodou je aj informovanie a informácie o zozname cieľov, ktoré tento škodlivý kód má zakódované alebo má umiestnené vo svojich konfiguráciách. A aké sú výhody tejto služby? V prvom rade, namiesto toho, aby ste vy museli sledovať tisícky variant rôzneho malvéru a povedzme spúšťať tento malvér vo vašich laboratóriách, aby ste zistili prejavy tohto malvéru, poprípade, aby ste zistili, aká je konfigurácia tohto malvéru, tak vlastne my takéto laboratórium prakticky prevádzkujeme za vás. A proaktívne vás informujeme, ako náhle sa v konfigurácii malvéru nájde váš cieľ, vaše aktívum, ktoré zacieluje ten daný malvér. A čo je veľmi dôležité, nepotrebujete alebo nie je nutné, aby ste disponovali infikovanými systémami, čo je typické najmä pri systémoch, ktoré poskytujú nejaké internetové služby. Ako typický príklad si predstavte internet bankovníctvo, kde spoločnosť, ktorá prevádzkuje takýto portál internetového bankovníctva, nepotrebuje mať ten infikovaný systém svojho klienta a de facto tie informácie o prejavoch toho škodlivého kódu sú k dispozícii aj bez neho. A čo je ďalšia vec, vzhľadom k tomu, že tá služba je nová, otvorená, my privítame úzku spoluprácu s našimi zákazníkmi. A ďalšie informácie, ktoré som už načetol, sú informácie zo spravodajstva o informáciách tohto malvéru. A takisto v nich nájdete aj informáciu o tom, o potenciálnom spôsobe šírenia tohto malvéru. No a samozrejme, ďalšou výhodou je vykonať isté proaktívne kroky na ochranu proti tomuto malvéru. A samozrejme, toto nie je všetko. Ak by som doplnil ďalšie relevantné služby, tak niektoré organizácie môžu požadovať bližšiu, hĺbšiu analýzu malvéru. Preto ďalšími službami je analýza malvéru. V prípade, že je to nutné, tak vieme zabezpečiť aj extrakciu tohto malvéru z infikovaného systému. No a samozrejme podporujeme ďalší malware consulting, to znamená konzultácie k danému malvéru a v prípade teda, že organizácia nedisponuje pracovníkmi s dostatočným know-how, so znalosťami, tak veľmi radi pomôžeme. A posledná vec, ktorú by som rád spomenul, je tzv. Targeted Phishing Report,
čo je vec, ktorá by vás mala informovať o tom, ak prebieha nejaká phishingová kampaň, alebo ak je vytvorená phishingová kampaň proti vašej organizácii a táto je spustená. A preto by sme veľmi radi informovali vás ako dotknuté organizácie o takýchto phishingových útokoch. Toto je vec, ktorá sa momentálne pripravuje a predpokladám, že bude dostupná na začiatku roka. A toľko z mojej strany, čo sa týka samotnej prezentácie. Ja by som v tejto chvíli sa veľmi rád ospravedlnil, alebo teda dovolte, aby som sa ospravedlnil, nakoľko mám ďalšie povinnosti. Z tejto prezentácie sa musím za chvíľu vzdialiť, preto ak máte nejaké otázky, prosím, pýtajte sa hneď. Po prípade bude tu môj kolega z ESETu, pán Peter Katrinec, ak budete v rámci panelu mať nejaké otázky k mojej prezentácii, prosím, môžete ich položiť. Ďakujem pekne za pozornosť. Thank you very much for your attention. Ďakujem veľmi pekne, pán Dekíš. Vážime si, že ste s nami. Ak dovolíte, rád by som sa spýtal prvú otázku. Dnešná doba 21. storočia, dnešný technologický pokrok prináša so sebou aj nové výzvy. A to sú určité kybernetické hrozby na tzv. Internet vecí. To je jednoducho veľká spleť všetkých inteligentných zariadení, ktoré sú napojené na IP adresu. A v dnešnej dobe sú to zariadenia od dopravných prostriedkov, inteligentné autá, dokonca lietadla, ale aj vaša chladnička v domácnosti, pokiaľ túto funkciu má. Aké sú strategické, koncepčné, technologické business modely spoločnosti, ako je ESET, aby zabránila zneužívaniu týchto zariadení? Ďakujem. Prosím. A ja by som možno nerád zatiaľ hovoril o nejakých veciach, ktoré sú ešte len v príprave. Ja skúsim povedať to, že aké dnes máme technológie, ktoré umožňujú ochranu proti takýmto útokom. Treba povedať, že tá vízia je jasná z pohľadu smerovania technológií, ktorú máme chrániť. To znamená, že v minulosti to boli PCčka, dnes sú to prenositeľné zariadenia, smartfóny, tablety a podobné systémy. A je absolútne jasné, že tá budúcnosť sa posunie práve do toho fenoménu, ktorý sa nazýva Internet of Things. To znamená, že dovolím si povedať, že aj naši vývojári de facto pracujú v tomto smere. To znamená, pozerajú sa aj na tie budúce cesty tej ochrany, takýchto zariadení, s tým, že pre ochranu týchto zariadení sa čerpajú práve tie skúsenosti z tých vlajkových lodí, tých našich produktov. Treba povedať, že práve aj tie technológie, napríklad, ktoré som spomenul, napríklad Botnet Tracker alebo ESET Live Grid, to sú systémy, ktoré my predpokladáme, že sa budú dať využiť aj pre ochranu takýchto systémov. Predpokladáme, že, alebo ja osobne predpokladám, že v prípade útoku na takéto zariadenie zrejme budú použité technológie útočníkov, ktoré sú obdobné botnetovým systémom. To znamená riadenie z nejakého command centra, ktorých môže byť distribuovanie viacej, ale v zásade je to kód, ktorý bude čakať na istý podnet, na vykonanie istej aktivity a tak ďalej. Samozrejme, môžu sa vyskytnúť aj proprietárne systémy. Neviem, či to stačí takto aspoň. Pre mňa určite. Je nejaká otázka z publika, ktorú sme vedeli teraz práve položiť pánovi Dekíšovi, vzhľadom k tomu, že na aplikácii slajdov zatiaľ nevidím žiadne podnety. Neviem, či je to chyba môjho smartfónu, alebo je to tak v skutočnosti. V každom prípade je otázka. Ak nie, necháme si to na záver.
Ďakujem ešte raz veľmi pekne. Ďakujem pekne za pozornosť. Dovidenia.